Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Vážení naši fanúšici, či už Romovia alebo neromovia, dovolte, aby som sa vám prihovoril tieto krásne naše vianočné sviatky. Jednoducho situácia je taká, aká je, a prišla na nás nemoc zvaná COVID-19 a jednoducho všetky akcie a všetky naše tzv. Zábavy a to, čo majú Romovia radi, sa stoplo. Ja pevne verím, že budúci rok to bude o moc lepšie a teda teraz budeme musieť tie vianočné sviatky prežiť ozaj len v rámci rodiny, pretože sa nebude dať nikde ísť vás baviť, čo je naše potešenie. Takže dovolte, aby som vás zaprial v tieto vianočné sviatky hlavne zdravia, šťastia a Božieho požehnania. Samozrejme aj na nový rok, ten šťastlivý nový rok 2021, a dúfam aj za vás, že ten rok 2021 bude oveľa, oveľa lepší a zdravší hlavne, ako bol tento rok. Takže ešte raz, veľmi sa na vás teším na rok 2021 s pevným verením, že teda určite to bude lepšie, ako to bolo tento rok, lebo nám veľmi chýbate. Takže dúfam, že to všetko dobre prejde a budeme zdraví a budeme sa môcť opäť stretávať na zábavách, na svadbách, na oslavách a tak ďalej. Takže ešte raz veľa zdravia vám prajem v mene našej hudobnej skupiny Gypsy Tison. Príjemné sviatky. Na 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 na.